Živím na to. Bohužiaľ, ešte som rozmýšľal, keď som si láhol. Rozmýšľal som, či nebude lepšie stavať démona prvého, ale no. Situácia nejaká je a situácia je taká, že banka si je nenahraditeľná vec. Bez banky to ide vždy ťažko. Nemáme vordy, nemáme nič. Nevidíme, kde sú skurvysiny. Neviem, či jedajú draka alebo podobne. A problémy s manou sú takisto, to znamená, keby som nechcel stavať banku, musím pustiť Dark Seal a som nutený stavať Doran. A Doran z ďalekej, Doran sa nevyrovná banke, táto banka generuje oveľa viacej many, takisto. Oveľa. Toto nakoniec regeneruje minimálne dve many za sekundu. Ak nie ešte viacej. Viac ako dvojnásobok tohto kruhu. Proste banka sa nahradiť nedá. Také situácie, aká tu je. Vždy, keď dám preč banku, vždy zistím to isté. Vždy. Tie zápasy sú brutálne ťažké. Brutálne ťažké problematiky. Je. Si mal milión smrti. Ako Ingrid. Tak jebo. Tak jebo. Áno, že z Jojka. Až vôbec. Prosím. To nepochopíš. Už dali železnú štý. Tento má železnú štý. A tento má železnú štý, tým pádom to môžu prehrať. No, to má to 26 zápasov. Ak chodia dva duoti, dva duo kokoti, tak to trvá. A je to. Ty kokos, ty to ľudia. Totálne zabité.
Žové na kamene, to mám posel. Ha. Odchytil som ju. Ha. Ne, kde bolo toto? Či to bolo tu? Toto bolo druhé alebo tretie, si sa nepamätám. Vôbec si nepamätám. Ako to bolo? Ako to bolo? Toto bolo druhé asi. Odchytil som ju. Pičisko. To som nevidel. Odchytil som živo. To robí svoje kokotiny. Skúvaná kokotská fašírka. Mentálny dement. Koľko máme? 76,20. Sol 1. Poznám viacej hemerov.
Čo je to za imbecil? Kokot jak piča. Dva degeneráti. Čo je v piči toto zase? Demen na dementovi. Neúplne do jebány! On sa zastavuje, ten kokot, a auto atakuje! Tým ľuďom to úplne, ale úplne, ale úplne jebe! Dojebaný mozgofilný kokoti! Jebnutí primitívovia, odjebaní mentálne vyjebaní kokoti! Dvaja duo kokotov tupých, v hlave najebané. To je v piči. To je depresívne. Level 2. Depresívny kokotizmus. Taký upiču na Harvest. Čo je toto za dojebaného kokota? Čo je toto za dojebaných kokotov títo ľudia? Čo je toto za dojebaných kokotov? Dojebaný šampión kokotov. Primitív, ty kokos. Dojebaný šampión všetkých dementov. Jebnutý. Dojebaný mentalisti. Odrovnaný v sračke kokota.
Kde mám manu do piče? Kde som nechal manu znova? Úplný kokot. Úplný kokot. 0-1-0. Úplný kokot. Úplný kokot v tej džungli. Úplný degenerátor najväčších kokotov. Degenerátor najväčších postihov. Jebol a primitívov. Kokotí mozog! Jebnutí ľudia, na mozog vyjebaný. Vyjebaný v mozgu. Vyjebaný kokoti. Vyjebaný, tupý, narušený kokoti. Mŕtvý ten kokot. Dojebány v mozgu. Napadať kokota. Napadať kokotov. Rád rádom všetci. Thank you.
Ľudia sú jebnutí v mozgu. Dobitý na kokota. Pár dobitý na kokota. Vyjebaný, tupý kokoti. V mozgu narušený. Bože Ty si jebnutý proste. Jebnutí ľudia, dojebadní, vyjebaní kokoti. Thank you.
Vyjebaní kokoti! V mozgu totálne jebnutý. Ale totálne. Ale totálne vyjebaní v mozgu títo ľudia. Totálne vyjebaní. Jebnutí ľudia, ty kokos. Hen čo robí tento kokot? Jebnutí ľudia proste. Dojebaní, narušení, kokoti psychici. Odjebaní mentalisti. Dojebaní, nájnití kokoti. Jak môžete byť tak jebnutí v mozgu? Jebnutý človek. Jebnutí ľudia, narušení v kokoťom mozgu kokota. Doslova narušení kokoti. Doslova narušení kokoti. Narušení kokoti. Nič viac, nič menej. Narušení kokoti. Narušení kokoti! V mozgu dobitý!
Narušený koko, drž sa okolo mňa! Narušený kokoti! Narušený kokoti, to jak sa hýbete? Narušený kokoti! Narušený kokoti! Narušený kokoci! Narušený kokot! Jebnutý v mozgu kokota! Jebnutý v mozgu kokota! Narušený kokoti! Narušený kokoti! Dojebaný narušený kokoti! V mozgu vyjebané do piče! V mozgu totálne vyjebané! Ale totálny kokoti! Totálny kokoti! Vyjebaný v mozgu! Vyjebaný v mozgu kokota! Vyjebaný v mozgu kokota! Vyjebaný v mozgu kokota! Ako môžeš byť takýto kokot do piče? Ako môže byť takýto kokot? Si vyjebaný v mozgu kokota! Ako môžete byť takýto? Dojebaný! Nahnitý kokoti! Ako môžete byť takto dojebaný? Ako môžete byť takýto dojebaný? Ako môžete byť takýto dojebaný? Ako môžeš byť taký dojebaný?
môžete byť takýto dojebaný? Ako môžeš byť takýto kokot? Ako môžeš byť takto jebnutý? Prečo? Prečo? Prečo ty kokot? Sa nehýbeš okolo mňa? Prečo si taký dement? Taký hajzel? Prečo? Prečo mi toto robíš? Prečo? Prečo? Jebnutý dement! Prečo mi to robíš? Prečo? Prečo sa nehýbeš okolo mňa? Ty kokot nahnitý! So mnou sa hýbeš okolo mňa! Nechodíš sám! Ty primitív! Prečo mi toto robíš? Prečo si kokot? Prečo? Prečo? Prečo sa nehýbeš okolo mňa? Prečo si takýto kokot? Prečo mi toto robíš? Prečo mi to robíš? Prečo? Prečo si taký kokot? Nehýbeš okolo mňa! Prečo si takýto kokot? Prečo?
Tupé piče!
Panda, kokoto. Banda cocotó. Banda náhnicu. Aj na to kokota. Aj na to kokota Yasuo. 70 ročným životom, hej, teraz nábejne medzi minionov ten kokot, hej. Kaon ho zabije, hen. Poslední tu keď od kanóna. Poslední tu keď od kanóna. Jebnutí ľudia. Poslední tu keď od kanóna. To je niečo neuveriteľné. Dobre, pozrieme si štatistiky. Hej na týchto kokotov, hej na to vy. Úplne odjebaný. Je mu tá mláčka zrušila, one? Zrušila jeho útek do sračky? 1800, 1800 a 1000. A. Degenerácia. Tak povedal to také minionu. Aj na ňa. Destroyed.
Väzbo AP. Depressiva. Petnáct percent. Teď se dá. Tisíce. Ako ten Tejuv ma spasil. Ten Tejuv ma na tope spasil. Keby som nemal, bol by som mŕtvy. To je to, čo hovorím. Kvôli tomuto píkujem Tejuv. Keby som ho nemal, bol by som mŕtvy. Tu to bude vidno. Tu to bude vidno. Tejo ma vyliečil zo 106 na 178. Dá mi 70 života na arch. Ako vyzerá to, že by som prežil bez tohoto info, ale bolo by to brutálne tesné. Ale brutálne tesné. Bude to neuveriteľne tesné. Bolo by to neuveriteľne tesné. Vyzerá to, že bez toho triumfu by som prežil. Koľko ti sprostý. Tupý dement, hej, takéhoto koľko to dostaneš do týmu. Takéhoto tupého primitíva. Takéhoto jebnutého kokota. Aj na neho. Úplný kokot. Úplný degener. Koľko venkových zápasov má ten kokot? Toto bol jeho prvý tento rok. Toto vyjebaná tupá kurva. Druhý. Je na to, na tú kokotinu. Primitívovia. Odsatý. Nič dobré. Koľko je môžeme predať? Koľko? Mám už 75%. 76, 64. To je solidné.
What the fuck? Jebnutí ľudia. Keby som vedel, že ten kokotí vajúc pôjde AP. A tak musím ísť jedno na to. Keby som nemal ten život, bol by som mŕtvý, right? Keby som nemal odtiaľto ten život, bol by som mŕtvý. To mi dalo... Je veľmi nepravdepodobné, že tých 6 armor... Koľko by zablokovalo 6 armor? Tu som aj nekoľko som mal života. 40. Zablokovalo by to 40 damage? Degenerácia týchto ľudia. Tupá degenerácia. Je mu ten slov zrušil jeho kokotinu? Podľa všetkého aj. Demon za 71% novina. Kokoti. Dva kokoti. Thank you.
No nič, prehral som to úplne v piči. Oni si dali normálny draft pick, tie kurvy sprosté. Ja. Dneska som vytočil tam 0 core. Teda vytočili 0-ci. Ako reálne, nezoberie si little tempo na Kyle ten kokot. Nezoberie si little tempo, zoberie si dojebaný pres. Na auto a také a kokot ako je Kyle. Vyjebaný kokot. Mozgov mŕtvy dement. Nájdete individuum. To avknem, to asi avknem za... Ak toto budú feedovať, ja nemám piči. Pôjdem si robiť jahodovú servátku. Ako nebaví ma to, už keď vidím, že mám kokota na tope. Zabíja to urgota, bude skurvený fas. S týmto prejebaným kokotským KL. Dementom. Ty pomôcť gojím kokotom. Tupo mozgu, vyjebaný v mozgu. Demat na piče. Tupé mozgové kokoty. Dementní ľudia. Ako dlho potrvá, akým kurva na to peskápa? Ak dokáže neskapať prvých 10 minút, máme šancu.
je úplný kok. Dostanem skúsenosti aj tu. Dostanem, to je geniálne. Ja dostanem skúsenosti... Zmýdu aj z tohto kejku. To je geniálne. To je geniálne. To je geniálne. To je geniálne. Dojedeme náspäť, ideme si kúpiť, na to panky ideme. Jebnutí ľudia. Odjebaní kokoti. Nasušený v mozgu. Čo je to za kokotov dole? Jebány neužitočný kemper. Neužitočný kokotí kemper. Neužitočný kokotí kripel. Neužitočný kokotí kripel. Neužitočný kokotí kripel. To mentalizácia kokota, jebnutý kokotíci. Už mám dva stacky. Mám no, 50% base mana regen, takže ja, vidíme to, to je viac ako jedno, už teraz je to viac ako jedno. Takže ono je to 2,8, no počkaj, síce nie, to už typujeme na to. To už typujeme na to prerobeno. No, it's fine. Plný kokotí tam dole. Totálny kokot v tej džungli, ale totálny dejeme. Hej! Degene! Náni ty tupý degene! Tupomozok! Jebo! Hej!
Vyjebaní kokotíci. Tu pomozgi kokota. Dojebaní degeneráti. Mŕtvohlavné kokotíky. V mozgu dobití hajzli. Primitívovia. Hlave dojebaní. Hej, primitív. Primitív. Primitívny mŕtvomozok. Dogabaný, retardovaný kokot. Primitív. Ah. 235. Dojebaný na to mozgový retardovaný bastardy. Hello. Jebo dojebaný mŕtvomozog. To je MF mal by mŕtva. A mám bohužiaľ dojebaný mŕtvomozog dole. Dojebaného kokotíka. Enako rýchlo sa mi... Ono mi to zvyšuje regeneráciu many možno aj vonom. Preto to je také brutálne. Lebo sa mi zdá, že oveľa rýchlo sa mi dobíja mana aj v... Jebnutí ľudia. Jebnutí kokoti. Dojebané, tupé, mŕtvomozgy kokota. Jebnutí ľudia, pridrbaní na organizmus chuja. Henna kokotíka, Kyle. Plitanen. Dali pekne veľa peniazy, chlapina. Dali mi dvácky. Bože, to sú tupí kokoti. Bože, tá Lux je úplný kokot. My sú úplne dojebáni títo ľudia. Podrbaní na sračku kokota. Kokotík dal minionov. Títo ľudia sú jednotí v mozgu. Totálne jednotí degeneráti, ale totálne. To mŕtvi akéhokoľvek kokotského kalibru. Poď kokotí. Bude dávať ultimu na tých kokotov. Obvies. 12. minúte je lajku, lepšie to nebude. Hej, koľko mi zjavila banka. Už
dávaj solidné HP. Jedné, čo potrebujeme teraz. Dole nejdeme zabiť toho kokota Urgota. Poďte, títo ľudia sú jednutí ľudia. Aj budem na čas. Toastujem. Holy cock, ty ľudia. Ty primitívny degene. Oj, koko ti ľudia. To ľudia sú dojebány v mozgu ti, oj. Oni sú sprostí, ak nezvajú. Sú úplne jebnutí v mozgu títo ľudia, ale na totálku. Totálne vyjebaný kokotinci, to je tu dole. Ale mám. Okej, už som veľko kľud. Môžem sa hrať. Holy kokotíci. V mozgu nádrba. Aj odjebány kokoti. Úplne odjebány kokotíci. Kokot skápe tiež teraz. Vyjebaný kokotík dementný. Holy kokoti. Holy kokoti ľudia. Dole na toho kokota? Čo?
vždy to ľudia sa odjebane s prostým. Odjebane s prostým, ale tak vyjebaný, ako nikto ti hovorím. Úplný kohe na to. Úplný koko. Oj, kokoče. Oj, kokoči ľudia. Ako netrafil ultimu. Ona pomalo ide za to koľko tá. Kokoči. Dementní ľudia, úplne postihnutí v mozgu, vyjebali. To sú kokoti. Koľko ich tu bude na tope? Jop. Jo, ty kokoti ľudia. Petračky si vyvolil. Dementi proti dementom. Totálny idioti proti totálnym retardom. Totálny retard na tope. Idiot.
primitív, jen ako sa hýbe. Kde je ten kokotský šako, rutiče? Poslaný do piče. No ani ty mŕtvo mozog kokota. Plný kokoti. Jebnutý kokot. Úplný primitív. Dojebány, tupý, zaostalý primitív. Zase ide hneď na ktorého z týchto krokotov. Ty kokoti dojebaní! Regeneráciu mali 6, kokos, 6. Ja sa nečudujem, že banku potrebujem. Vy kokoti dojebány, vy primitívovia, tupí. Nánici, ty kokos. Aj na lux na toho kokota. Aký sprostý. Vždy to ľudia sú sprostí, tupí. Narušení kokoti. Totálne vyjebány v mozgu.
Jebnutí ľudia. Podeba mi v mozgu, kokoto. Úplný kokoti, títo ľudia nevedia ani piču, nikto z týchto kokotov nič nevedia. Úplný kokoti. Dojebány v mozgu. Oni sú úplne dojebány, títo ľudia. Oni sú úplne dojebány. A totálne dojebány tento človek. Dojebaný kokotík. V mozgu vyjebané. Mŕtvo mozog kokota. Jebnutého degeneráta. A odjebané náhnitej bytosti. To je všetko, čo je primitívny degenér. Nedávam moc veľký damage. Jebnutí, to sú jebnutí ľudia, to sú postihnutí dojebanci. To sú postihnutí dojebanci toto. Hende je kokotík. Hende je kokotík sám znova. Sú dojebaní ľudia, my sú mŕtvi v mozgu. Títo ľudia sú totálne mŕtvi v mozgu, ale totálne. A je totálne dojebaný v mozgu. Ale totálne odjebaný v mozgu kokota. Ale totálne vyjebaný analfabeti. Ale totálne jebnutý, dojebaný analfabeti. Úplný kokotíci. Úplne dojebané, tupé kurvy. Rád rádom všetky. Odjebané. Tupé. Sprosté, narušené kurvy. Odjebané, tupé, sprosté, narušené kurvy. Henna Ezela, to degeneráta. Bože, jak môžete byť tak vyjebaní, tupí, sprostí, narušení kokoti, aký ste. Boti.
Boti, odjebaní boti, ty kokos. Odjebaní kokoti. Nevedia nič. Nevedia absolútne, ale absolútne nič. Tupý kokoty. Tupý kokoty. Narušený, psychicky labilný. Tupí kokoti. Jak môžu byť tí ľudia tak dojebaní v mozgu? Začni toho dráka pre Kristovu piču! Ty primitív v mozgu vyjebaný! Primitívovia dobití v mozgu. Úplne jebnutí ľudia. Na mozog vyjebaní jebnutí ľudia. Na mozog odjebaný kokoti. Mŕtvi, vyjebaní, tupomozgoví, odsratí, narušení kokoti. Vyjebaní kokoti. Musím si kúpiť Force of Nature. A u Gragasa, raka neápe takisto ten kokot. Ultimátny kokoti títo ľudia, ale ultimátny! Ultimátny kokotíci. V mozgu totálne vyjebané. Hen čo robí? V mozgu vyjebaný kokotí kvadrant.
Totálne jebnutí ľudia. Henčo robí kokot do piče. V džungli dáva minionov. Toto je v piči. Toto je tak depresívne v piči títo ľudia. To sú tak jebnutí, postihnutí kokoti. Jebnutý kokot, vylez odtiaľ! Vylez! No to sa nedá, to sa nedá vyhnúť. To sú jebnutí ľudia. To sú dojebaní, nahnití, tupí kokoti. Nič viac, nič menej. Nič viac a nič menej. Dojebaní, tupí, nahnití kokoti. Nič viac a nič menej. Mozgu totálne vyjebaný, ale totálne vyjebaný. Niečo neskutočne perverzné, kokotské, skurvené, dojebané. Niečo neuveriteľné, primitívne. Niečo neuveriteľné dojebané. Niečo neuveriteľné jebnuté. Ale neuveriteľné jebnuté.
Kriste, Ježiši. Kriste, Ježiši. Viebaný kokoti gaga s gláskanom viebaný. Som úplne zošťal ako piču. Ako jebnutú, sprostú, vydrbanú, postihnutú kurvu. Ako to, čo reprezentuje. Sprostú kurvu. Sprostú, tupú, narušenú kurvu. Také som to tam vzadu vytrikoval. Neviem, či mal Urgot Ultimu, či som to vydodžoval, alebo nie. Ale pozrieme si replay, páni, pozrieme si replay, lebo to bolo tupé, sprosté, vyjebané. Z nás boli svedkami tupej, sprostej, vyjebanej, ľudskej, zaostalej, kokotnej piči. Pekne som to tam šmikol. Totále kokoty. Jebnutí idioti. Primitívne zaostalé sprosté kurvy. To je to, čo máme dočinenia. Nonstop sa s tým pasujeme. S takýmito jebnutými hajzlami. Nonstop sa s tým pasujeme. Non-stop sa s tým pasujeme. S takýmito vyjebanými kurvami v mozgu narušenými. Koľko ti vyjebaný gragas, skurvy si jebnutý. Primitív. Primitív degenerata. Sprostý tupý mentál. Pekne som ich tu vyšmicloval. Začal som týmto skurvy synom. Teraz to prišlo. Aj na to. Skúmi si na 970 života. Urgot. Aj, ultimu nemal, teraz ho použil. Pekný šmicling. Pekný šmicling. Solidný šmicling, solidný šmicling. Solidný šmicling. Solidný, nevedel som, či ma urobil ultimu, tak som radšej šmicloval. 140 života, jasné, to je ten hitmaker musí byť. Ako reálne, solidný šmicling. Solidný šmicling. Solidný šmicling. Dovedný kvotov sa ešte mi teraz nechcel zdať. Ty primitívny hajzly. Vyjebaný, tupý, jebnutý kokotíci. Toto už teraz rozrazím. Banda tupých kuriev. Banda tupých. Ešte aj teraz sa nechcú zdať tie kokoty. Aj teraz dajú celý dôvod tie kokoty. Dali vôbec niekedy surrenderovo tie kokoty? Tupé hajzle. Riffmaker je neuveriteľná dôležitá vec. Hej na ten healing, čo mi dáva. Plus 34, plus 2, plus 72. Hej na ten healing. Tupé kokoty.
Tupý gragas. Jebnuté hovno. Pozrieme čísla z Evemakeru, aké sú takisto. Aké sme mali tie čísla. 2400 a 951. Veľmi solidná vecička. Ten kokot má ultimu podľa mňa, ten primitive. Vyzerá, že ju má ten kokot a nepoužije ju. Nepoužije ho hneď teraz ten kokot. Garas bol 7 sekúnd. Teraz ju používa ten kokot, jebnutý primitív. A namiesto toho, aby dal klona autoatakovať Nexus, tak ho poslal sem stáť ako kokot. Poslal ho zhen, hej na to kokota. Namiesto toho, aby dal autoatakovať Nexus, hej. Ten klon nič nerobí, on iba stojí ako kokot. Vyjebané tupe kurvy. Vyjebané tupe kurvy. Jebnutí ľudia. Toto tak nemá zmysel zapínať. Toto tak nemá zmysel zapínať. Tí ľudia sú v mozgu vyjebaní. Mŕtvi. Mŕtvi kokotíci. Mŕtvi kokotíci. Najlepší moment bol, ako som šmykol to vyjebaného tučňaka. To skurvy syna. Ako som odstavil toho bastarda. Bože, to boli tupé kokoty. To boli tupé kurvy. Kejste, páne. Bože, to sa tak neoplatí zapínať. Ako nič s ľuďmi. Proste nič s ľuďmi. Ľudia sú tak zaostalé jebnuté bytosti. Tak sprostí, tak mŕtvi. Tak vyjebaný v mozgu. Tak zaostalý. To sa neuveriteľ. Hen, hen. Dva duo kokotíky. Železná dva. Dva duo kokotíky. Jebnutí hajzlíci dvaja. V mozgu odsratý. 14, 7, 14, 12, 13. Plné kokoty. Tupé, nahnité, vyjebané kokoty, sprosté. Ale tak jebnuto sprosté. Niečo nevedel. Niečo absolútne nevedel. To sa tak neoplatí zapínať tieto skúrané kurvy rampácké. Nemal som good vision, to je zaujímavé. Čiže som 58 vision. Ty kakos. Kokoti ľudia, vie toto je tak sprostý kokot tento SL. Bože, to je tak tupý, primitívny, zhasnutý, odjebaný dement. Taký veľký dement. Ako čo bolo toto za sprostých kokotov? Čo toto bolo za sprostých? Vyjebaní mŕtvi dementi. Vyjebaní mŕtvi dementi. Ľudia alias dement. Niečo neuveriteľne sprosté. Ale niečo neuveriteľne sprosté.
Je mi zle, kokos, ja to nemôžem zapínať, ja to nemôžem robiť. Ja to nemôžem. To je shakes and fidget. Myslím, že to je New World. Ty ja to nemôžem zapínať, ja si to nemôžem robiť toto. Tí ľudia sú tak mŕtvi v mozgu, ale to je brutálne ťažké vyhrať s týmito kokotmi. Lebo oni sa hýbu tak odjebane. Oni sa hýbu tak zle po tej mape. Oni sú tak, ale tak sprostí. Čo je toto? Vyjebaní kokoti Ezraelovia a podobné kurvy tlačia sami línie, jak jebnutí. V živote sa dokopy nedajú. V živote tie kokoty. Bože, ja si to nemôžem robiť, ja to nemôžem zapínať. To je tak depresívne. Neuveriteľne depresívne, pozrieť, čo tí kokoti robia. Ale neuveriteľne depresívne. Jediný dôvod, prečo sme vyhrali, je ten, že ty poviem, že tí kokoti sme postali Magic Resist. Ale Urgot mal, Urgot mal. Znova proste, znova. Znova, hej. Nikto z týchto kokotov nemal armor. Lebo všetci vedeli, že Ezreal je tu stupidná sprostá kurva, ktorá nič neurobi. Sprostá kurva. Aj na to. Force of Nature. Mercury. Ešte vďaka Bohu. Keby si tento kokot, Gragas, postavil na miesto Shadow Flame'u, Force of Nature, ja ti hovorím, že sme asi prehrali ten zápas. Keby si na miesto tejto kurvy Shadow Flame'u, alebo to je jedno, alebo Cosmic Drive'u, alebo to je jedno, keby si postavil jeden Force of Nature, ja ti hovorím, že sme asi prehrali ten zápas. Ešte vďaka Bohu, že tí ľudia sú mentálne zaostali a postavia si build kokota. Ti hovorím, aj tento dojebaný Nocturne. Keby si postavil na miesto nejaké z týchto kokotín Magic Resist, Force of Nature, keby tu mal Magic Resist, aj, keby tu mal Magic Resist ten kokot a nie tieto pičoviny, ti hovorím. Ty kakas. Ako Urgot mal dobrý item setup, lebo Urgot bol psychicky narušený, takže to bol trošku zase iný problém. Urgot bol len psychicky narušený, a to je niečo iné. On vie približne nejaké veci si postaviť plus minus, ale je to unskillnutý kokot, ktorý nevie sa ani vysrať. Nevie sa hýbať po tej mape, nevie nič, má hlavne nadrbané. Ti hovorím, to sa nedá. To sa nedá títo ľudia. To sa reálne nedá. A preto aj nerobil som. To je v piči, že ľudia si stávajú Magic Resisty. A ja asi namiesto démona, ja neviem, čo robiť. Ľudia si stávajú Magic Resisty. Non-stop proti mne. Non-stop si proti mne stávajú Magic Resisty. Je to strašne depresívne. No stop, ty si na steku kokotské Force of Nature, ja som v piči. To je niečo neuvediteľné. To je nič. Bože, ten Nocturne to bol kokot. Tiež. Keď ste pane. Keď ste pane. Kokot od sezóny 7. Od sezóny 7.
A stále totálny dement. To je niečo neuveriteľné, akí sú tí ľudia psychicky jebnutí. Oni to môžu aj 5 rokov. 5 rokov niečo robí. A aj tak je to kokoto, i sa nevie hýbať po tej mape. To je tak depresívne. To je tak dojebane depresívne. Aspoň sme mali 3-0 v rade. Ale hovorím, toto je strašne, strašne zlé s týmito kokotmi. Toto bola jedna z prvých zápasov s bankou, hej. Druhý zápas s bankou, hej. V prvom 8 kilo, v druhom 16, hej. Dal som viacej kilov s bankou, ako s dojebaným Dark Sealom, odkedy som ho začal stavať. Na to. V živote som nedal s Dark Sealom ani len desinu. Alebo dobre, dal som desinu, hej. Ale na to, proste to je... Tu bolo vidno, prečo banka dominuje kokotov. Tie wordy, ktoré som dával, tá vízia, ktoré som videl tých kokotov. Tu som mal 17.027, čo som tu stával? Áno, tu som začínal tiež asi Dark Seal. Tu som išiel, ten zápas si pamätám. Tu som nešiel plne na Dark Seal. V tomto zápase. Aj keď mám Vision Score 24. Abo som išiel? A podľa mňa nie. To Vision Score je dosť vysoké. Ale išiel, ne? Ako je to neuveriteľné, že mne sa v podstate... Mne sa osvedčuje stavať dve defenzívne veci za sebou. Je to oveľa ľahšie, oveľa viacej si môžem dovoliť. Je to strašne ťažké, keď postavím démona za deadmanom. Neskutočne ťažké. Lebo nemám žiadny match guard zistý. Ja to nebudem môcť robiť. Ja budem musieť znova ísť. Ja budem musieť znova chodiť. Buď Tormail, alebo Force of Nature. Naozaj mi musí stačiť tá damage, ktorú mám s relajkou. Relajka, Coup de Grace, Cheap Shot, Ghost Poro. Odtiaľ to 18, Harvest. Musí mi to stačiť. Veľmi ťažko sa mi v tom midgame, sa mi v tej 30. minúte, dajme tomu, veľmi ťažko sa mi v 30. minúte niečo robí, keď si postavím démona. Musím si dávať veľký pozor. Masívny pozor si musím dávať. Tá ultima mi nestačí. Pretože oni nafeedujú tých kokotov. Oni nafeedujú Gragasa. Jeba. Dementa, totálneho kokota, dali mu 14 kilo. Takí sú jebnutí v mozgu zaostali. To sa nedá. To sa nedá. To sa nedá. Títo kokoti v živote zápas nevyhrajú, neexistuje. Títo jebnutí primitívovia. To sa nedá, ty kokos, to sa nedá. Ja budem musieť stavať, ako som povedal, dve defenzívne veci za Rilejko. Rozmýšľam nad tým. Neviem, čo mám na výber. Toto je ten problém. Neviem, čo mám na výber. Je to strašne ťažké, keď nepostavím dve defenzívne veci za Rilejko. Neuveriteľne ťažké.
Je to neskutočne ťažké. A takisto je to neskutočne ťažké, keď nie som z dola. Ono je to veľmi smutné, ale tí supporti sú kokoti. To sú globálni kokoti. Ale tí mydlé, to je v piči, to sú ťažké zápasy. Ja si budem musieť stávať. Uvažiť, do kokoti prehrajú tento vyjebaný ASL s týmto kokotom. Ja neviem, ja si budem musieť stávať dve defenzívne veci znova za sebou. Je to strašne ťažké. Je to neuveriteľne ťažké, ty kokos. Je neuveriteľne ťažké dneska páť, keď postavím démona. Neskutočne ťažké dneska páť. Koko ti samozrejme, že prehrávam, ale ty prvom, že ešte koko zase nás. Oni koko tie ľudia. Mentálne klebaný. Holy fuck, man. Ja neviem, čo robí, ten zápas je dnes kože ťažké. Jebnutí ľudia. Ja si asi znova začnem pikovať spodok. Prísam Bohu. Ako aj keď z dola prehrávam, aj keď z dola je tá winrate kolumna, vtipne na tom je, že hovorím, aj keď z dola je tá winrate zlá. Aj keď ľudí prehrajú, to si pevne ani pozerať, to si jednoducho ľudia. Aj keď z dola je tá winrate zlá. Midle má už väčšiu winrate ako top lane, to bola otázka času. Oj, to bola otázka času. Aj keď z dola je tá winrate zlá. Z dola sú najľahšie zápasy. Najľahšie zápasy. Proste tá schopnosť nebyť fixovaný na dvoch kokotov dole. Lebo ak ich tam necháš feedovať a nedáš si z nich killy. Hej. Toto je ten problém. Ja ich nechcem zachraňovať. Hej. Ja potrebujem, ak sú dva kokoty dole. Oni budú non-stop mŕtve. Hej. Ak oni budú non-stop mŕtve, a ja neobohrám dvoch, troch a viacej ich kokotov dole, tak som prehral. Ne? Tu nejde o to, že ich chcem zachrániť. Nie. Tu ide o to, že oni budú non-stop dole mŕtvi a ja tam, ak tam killy nedám naspäť, ak nedám killy naspäť, tak prehrám zápas. Tu je tam, toto je ten problém, ktorý tu je. A je veľmi ťažké dať killy naspäť, keď si sám proti dvom, trom, potenciálne štyrom kokotom. A preto znova rozmýšľam, že budem pikovať spodnú líniu. Preto znova rozmýšľam, že budem pikovať spodnú líniu. Ja neviem, čo mám robiť. Lebo z dola prehrávam tie zápasy dosť často. Lenže aspoň sú to kľudné zápasy, proste kľudné prehry. Koľko na tope, koľko na mide, koľko džungli. Čau. He, kľudné prehry. Kde sú takéto kokotiny, kde sa trápim. Kde sa bojím o výhru od 10. minúty sa bojím, že prehrávam ten zápas. Lebo dole sú kokoti, v džungli je kokot, na tope je kokot. Lebo znova, nič sa nemení. Dobre, som na mide, nej na mide kokot. Dobre, a čo z toho? Je kokot na tope, je kokot džungli a sú dva kokoti dole. Čo z toho? Čo som vyhral? Nič. Šívavý kokot SL tlačí sám jednu dojebanú líniu.
Ani raz ten primitívny kokot s nami nebol na Baronovi. Ani raz nebol s nami na Drakovi, podľa mňa ten kokot. Čo spraví s takými ľuďmi? A on, on mal kill a dával shutdown goldy naspäť. Toto je problém, ktorý tu je. Nakoniec to kokota usoloval Rakan. Rakan usoloval Ezreela. Ne, ja si asi budem pikovať spodok. Ako fakt ma to nebaví, takéto ťažké zápasy. Z midu a z topu sú neskôršne ťažké zápasy. Pretože dojebaný support. Dojebaná. Vieme, prečo sú ťažké. Ja mám menší level z midu a z topu, lebo, ako som povedal, to nejde o to, že ja ich chcem dole zachraňovať. Ak tam nebudem s nimi, ak nedám killy, keď ich zabijú, a ja tam nestihnem byť potom načas, ak tam nebudem s nimi, rozumieme sa? Ak tam nebudem s nimi, tak sme prehrali zápas. Ak tam budem s nimi, máme šancu vyhrať. Ale bude to skurvene ťažké, lebo som levelovo pozadu. Kvôli dvom kokotom dole, ktorí nie sú schopní resetovať líniu v živote. Takže to nejde o to, že sa ich snaží zachrániť. Ja sa nesnažím nikoho zachrániť, mám ich upiči. Lenže, ja potrebujem dať tie killy náspäť. Ak nedám tie killy náspäť, nevyhráme zápas. A je brutálne ťažké pre mňa zabíjať kokotov dole, ktorým moji kokoti dali shutdown goldy. Akokoľvek je tá MF tupý kokot, rozumieme sa? Liga retardov už není o skille, to už není o skille. Tá MF ma trafí tým slovom a dobije ma ako piču. Rozumieme sa? Na to nepotrebuješ byť genius, aby si ma dobil s Marksmanom. Hej. Ja si budem musieť stavať dve defenzívne veci za sebou. A budem musieť pikovať spodok, bohužiaľ. Ako bohužiaľ. Z dola mám vždy najväčší level. Ako, toto je to vtipné. No ale všetci vieme, prečo mám z dola najvyšší level. Lebo z dola sa delím maximálne s jedným kokotom. Maximálne s jedným. Keď som z midu alebo z topu, zdelím sa s dvoma kokotmi. Lebo ak ich nechám skapiť na dole a nedám killy. Ak nedám killy, prehrali sme zápas. Ak to nebudem s nimi, prehrali sme zápas. To neznášam. Ja neznášam tú dojebanú fixáciu na dvoch kokotov dole. Lebo to, ako som povedal, to nie je o to, že sa nesnaží zachraňovať. Ja mám upiči, nech skapu. Lenže je brutálne ťažké. Je pre mňa brutálne ťažké zabíjať dvoch, troch alebo štyroch kokotov sám. Ten džungle tam nepôjde, to je jebnutý mozog. On tam nepôjde, on bude na mide sa jebať alebo so svojím prímedom na tope si lízať zadok. Je to brutálne ťažké, ak nie som z dola. Ako ja znova, ja radšej zoberiem prehry. A tak je to úplne jedno. Ja zoberiem spodnú líniu znova, ja zoberiem čisté prehry, 10 minútové, 20 nulky a podobne. Ale budú to aspoň kľudné zápasy. Ja nemôžem byť fixovaný na dve kurvy dole. Ja to neznášam. A iná šanca ako nebyť fixovaný na dve kurvy dole. Je piknúť si jednu kurvu dole, zobrať si spodok. Z dola sú najľahšie zápasy. Reálne. Keď si to pozrieme, hej. Znova si to pozrieme. Keď som bol z dola, hej. Ktorý zápas som bol z dola? Tuto niekde to bolo. Tento zápas som bol z dola. Tento zápas som bol z dola. Sami zde je, lebo dajú na tope kokot. Úplne jebo. Jebo na tope, jebo na mide. A to je úplne jedno. Lebo každá línia už je dôležitá. To už není, že support je nedôležitý. Ak máš supporta kokota ako táto Lux, je to rovnaký problém. Rovnaký. Ako kokot na mide. Toto bol najľahší zápas. Z týchto všetkých bol toto najľahší zápas. Nerátam tento. Toto nerátam, hej. Tam mali dvoch botov. Tam mali kokotov, ktorý nás chceli prehrať. To je iné. Toho som nerátam. Hej.
Toto bol najľahší zápas. Prečo? Lebo som bol fixovaný do kokotov dole. Henaký level som mal, henaký tučný som bol. Henaký tučný som bol. 17 level. 17 level z dola. Dominoval som sám celý tým. Vôbec som sa nebál, že skapem. Vôbec som sa nebál, že skapem. Úplne v klídku som si mazal. Hej? Vôbec som nemal som vysoký level. Nie, ja si musím prikladať spodok. Musím. Ja musím obetovať výhry. Áno, budem prehrávať viacej zápasov. Ale páni. Budem mať oveľa kľudnejšie zápasy. Kľudnejšie prehry. Kľudnejšie výhry. Globálne. A to je všetci neviem prečo. Lebo sa nedelím so skúsenosťami s dvoma skokotmi. Maximálne s jedným. Spodná línia nepriateľská veľmi rýchlo zničí väžu, potom chodia hore dole po mape a sme v pohode. Sme v pohode. Jo. Pekne si spodok. Ne. Ako budem prehrávať viacej zápasov, ale budem mať oveľa viacej nulu. Tá pointa, nebyť fixovaný na dvoch kokotov dole. Holy shit. To je neskutočné, to je blaženosť. To bol najľahší zápas, to bola najkľudnejšia výhra. S tým Fiddlestickom, s tým kokotom Dariusom a s tým tupým gangplankom, ktorý má mozog nahnitý. To bola najľahšia výhra. Najľahšia. Zo všetkých týchto, ktoré som mal dneska. Toto bola najľahšia výhra. Tu som sa reálne ani, ako zapotil som sa, ale v rámci normy, hej, bolo to OK. A prečo to bolo OK? Lebo som nebol fixovaný na dvoch kokotov dole. Na dvoch prídrbancov. Ketli mala svojich 86 miliónov, Jinx mala svojich 218 a bolo to úplne jedno, lebo marksmeni sú aj tak kokoti. Toto bol najkľudnejší zápas. Toto je jasne vidno. Jinx nemala žiadne peniaze. Prečo nemala Jinx peniaze, aj keď mala 218 miliónov? Prečo? Prečo mala tak málo peňazí? Aj keď mala. Prečo mala iba dve veci? Mala iba dve veci postavené. V 30. minúte mal 218 miliónov. Dokonca mal aj 3 killy a 4 asisty. Mal iba dve veci. A 218 miliónov. Prečo? Lebo dojebaní minioni ti dajú piču. To, čo ti dá kľúčové peniaze, sú killy. Lebo keď zabíjaš druhý tým je slabý. A ak druhý tým je slabý, ty si silný, jak svina potom. Automaticky. Ja som mal z dola 7,1 milióna za minútu. Ty hovoj. Sem na zlevel. 3 levely na Jinx, 4 levely na Lux, 2 levely na Germano, 2 levely na Timo, 2 levely na dojebaný Viktorom. Najľahší zápas dole. Ja sa nemôžem pikovať svoju líniu, lebo ja nemôžem dopustiť, aby dole boli dve kurvy. Lebo toto je ten problém, ja ich tam môžem nechať skapiť, ja sa nemôžem úplne vysrať. Ale prehrám zápas. Proste ja ten zápas nevyhrám. Tie kurvy dole tak toľko peňazí dajú kokotom, toľko peňazí im dajú, že nespravím s tým zápasom už nič, absolútne nič. Rozumieme sa? Absolútne nič. No nič zaujme zlodo. Nemám na výber, toto bol najľahší zápas a to bolo preto, lebo som bol z dole. Takže keby som mal tú banku, a nie kokocký Dark Seal, tak by som úplne by som drtil. Joj. Vieme teraz zistiť, idem to pozrieť, idem zistiť peňažný rozdiel,
Teraz idem zistiť peňažný rozdiel, keď mám banku, aký mám dark seal. Koľko peňazí mám z dark sealu, koľko peňazí mám z bankou. To boli podobné zápasy, dva podobné zápasy boli. Mal som kili, mal som minionov. No a teraz zistíme, teraz sa konečne raz navždy dozvieme, lebo boli presne rovnaké zápasy za sebou. Ukážem to. Boli presne rovnaké zápasy. Veľmi podobné. Asi tu som už nemal. No, tento. Zoberieme si tento a tento. Veľmi dva podobné zápasy. Rozdiel je iba ten. Tu som ešte aj viacej kilo. Viacej kilo, viacej miliónov. Vidíme to finančne? To isté. Vidíme to? Ľudia si myslia, že milióny ti dajú neviem koľko peňazí. Nie. Milióny ti nedajú toľko peňazí, koľko si ty vo svojej vyjebanej hlave myslíš. Ani z diaľky. Jediné, čo sú milióny dôležití, sú skúsenosti. Na to sú najdôležitejší. Idem to porovnať, ne? Pozriem, v 10. minúte sa začne lámať chleba, ne? V 10. minúte. Pozrieme, koľko sa má peňazí v 10. minúte tu. Teraz sa dozvieme, že aký je rozdiel finančný, lebo za celý zápas finančný rozdiel nie je finančný rozdiel za celý zápas, hej. Plus, má wordy. Počkaj, tu je nejaký quest, o ktorom som aj nevidel. Rozumieme sa? Je to dokázané, že banka a Dark Seal je finančne presne to isté? Ľudia sú kokoti, ktorí si myslia, že minioni ti dajú neviem koľko peňazí, že banka ťa nemá ako okriplí, no jasne. Ak ma banka okriplí, tak potom prečo mám aj s bankou, aj s Dark Sealom, podobné zápasy, presne také isté, plus minus, toľko isto peňazí. A sme doma. Je to pozrieť. Dobre. 10. minúta, lebo tam sa láme chleba. Dobre, koľko peňazí som asi mal? Viem nejako zistiť, koľko peňazí som mal. Viem nejako zistiť, do piče. No, pozrieme si veci, aké som mal teda. Mal som Swiftnessky, Blasting Wondu, už nestávam Doran. Mal som Swiftnessky, Blasting Wondu, Amplifying Tomu a mal som 2-1. Áno, už som zomel. Ale zomel som typu kvôli spodnej línii, že? Dole ma zabili, že? Áno, dole ma zabili. To som ešte chodil speedy, jo. Áno, ja som došiel samozrejme dole. Toto je presne ono. Ja aj kvôli spodnej línii s kapínom. Dole, v každom prípade, nevidíme peniaze, na koľkých sedím, ale všetci vieme, že nesedím nikdy na veľa peniazoch, takže hovorím. Mal som 2 kg v 10. minúte, mal som Swiftnessky, Blasting Wondu, Amplifying to moje. Ale. Teraz pozrieme banka, tento zápas bankou. Ale. Tioj. Presne to isté, plus tá mana, regenerácia many. Dobre. Pozrieme túto. Čo som mal tu postavené. Viacej veci. S bankou som mal postavený viacej veci. Mal som už Giant Belt a mal som takisto Blasting Wondu, takisto Swiftnessky, takisto Amplifying tomu Human Dura Rank. Mal som, môžem povedať, že som mal toľko isto peniazy.
banka ma nijako nepripravila finančne o peniaze. Čo nakoniec vidno, nakoniec to je vidno aj tuto. Hej. Podobný čas, menej miliónov, menej miliónov, menej kilo. Dobre páni, zapamätajte si. Áno, je to dlhší čas o 3 minúty, ale znova. Menej miliónov o niečo, menej kilo. Nevieme, koľko som tu mal veži, porovnajme tie peniaze, to isté. To isté. To isté. Plus, má banku, ktorá je silnejšia v tej fáze ako Dark Seal. Nemám problémy s manou. Mám 3 wordy, ktoré môžem dávať na non-stop. Ja som koko, či proste mením banku. To je celé. Proste s bankou je to vždy ľahšie, vždy. Lebo mám tie wordy, ktoré môžem dávať po mape. Nemám problémy s manou. Vidíme to, aké brutálne problémy mám s manou? S Dark Sealom? Ako Dark Seal by fungoval iba vtedy, keby som išiel prvé modré a išiel by som tam tú regeneráciu many a išiel by som tam tú návrh many. A to nemá zmysel, nemá zmysel. Toto je brutalita. Toto mi kompletne fixuje problémy s manou. Takže je to potvrdené. Banka nezarába menej peňazí. Banka nezarába menej peňazí ako Dark Seal. Kto by to kedy povedal? Plus mám wordy a nemám problémy s manou. Tak ale nezarába menej, lebo dáva tie goldy za 10 sekúnd non-stop. Plus minióny mi stále dávajú nejaké peniaze. Plus hovorím, zarobí mi 1000. To je nič, no. Keď zoberieme, že v priemere majú minióny hodnotu asi 15. Asi 15. Ak nejátame kanónov a kanónov musíš dať, samozrejme, ten ti môže ujsť, to je ľahké, na to sa nemôžeš fokusovať. Lebo potrebuješ sa fokusovať na tie killy. To je 66 miliónov. 66 miliónov. S tým rozdielom... Je to neuveriteľné, no. Nevadí. Hovorím. Vieme už ako na to. Pekám si spodnú líniu. Budem prehrávať zápasy, budem prehrávať viacej zápasov. Ale bude to oveľa ľahšie. Koniec koncov ten win rate. Bude, hovorím. Keď si to premeriame, keď si to zase zakapitulujeme, tak to vychádza na... Tuto vyhrám 4 z 10, tu vyhrám 5 z 10. Jednu výhru. Obetujem jednu výhru, lenže bude mať oveľa kľudnejší každý jeden zápas. Každý jeden bude oveľa kľudnejší. Ja budem tučnejší, budem mať vyšší level. Žiano bude mať vyšší level. Tu som mal s bankou 18 level. Tu som mal 16 level. Rozumieme sa? A kde sú tie kľúčové veci? Kde bol ten kľudný zápas? Renato, kde bol ten kľudný zápas? Kde bol ten kľudný zápas? Toto bolo. Toto bolo? Ne. Kde bol ten zápas dole? Som mal 17 level a výhru. Toto bolo. Renato, ty kokos. Renato. V 30. minúte 17 level z dola. Joj. Kľudný zápas. A na to 14 200, mal som menej peniazy. Ako s bankou. Áno, môžem povedať, že to bolo o 6 minút dlhšie.
Ale znova, tu som mal veže. A 216 minel, takisto. Vidíme to? Pozrieme sa, tie asisty ti dajú hovno. A hlavne tu ide do toho, že tu som mal viacej miliónov. Znova. Plnohodnotných viacej miliónov. A vidíme ten finančný rozdiel? Není. Není. Ja tomu nerozumiem. Ja nerozumiem proste tomu, ako je možné, že banka dá toľko isto peňazí. Nedá mi to zmysel. Proste toto je tá pointa, že ja bojujem s tými kokotmi a ja sa im okolo mojich kokotov a tá banka tie peniaze z tých miliónov dobehne. Ona ich dobehne. Akokoľvek to je, tu je to jasne znova vidno. Nie len, že nemám menej peniazy s bankou, ale mám ešte wordy, ktoré môžem dávať po mape. Mám wordy, ktoré môžem dávať po mape. Mám vyriešené problémy s manou. Nič pekné spod oknom. Dám si tréning na potkana, dneska najtežší deň. Dneska je deň číslo 209. Dneska je deň číslo 209. A ideme na to. To som najdal, asi pekné už iba spod ok. Ako ojem, jedna prehra, nebude mať 5 výher z 10, bude mať 4 výhry z 10, ale bude mať kľudné zápasy, oveľa kľudnejšie zápasy, to je moja pointa. Oveľa kľudnejšie zápasy. Nebudem levelovo pozadu. Prečo som levelovo pozadu? No lebo ak nebudem dole s kokotmi, prehral som zápas. Buď som ho prehral, alebo bude tak neskutočne ťažký ako piča. Takže znova. Čo si vyberieš? Znova. Nemusíš tam s nimi byť. Môžeš dominovať top. Ale to, čo sa stane dole, to, aký budú kokoti, džungle, spodná línia, zazobaní, to, aké veci budú mať. Potom veľa úspechov neskapať. Veľa úspechov neskapať. Pretože oni tie veci budú mať v 30. minúte alebo 25. 25. budú tak silní, že budú mať 4 veci. Lebo si nechodil dole ich zabíjať naspäť. Zabili tvojich kokotov, dali minionov, dali drakov, dali veže. V 25. minúte máš marksmana, ktorý má 3 veci. Je úplne jedno, aký je to kokot. Každý auto a tak ťa bude prizabíjať. Najľahšie zápasy sú vždy z dola. To je úplne neuveriteľné, jaký sú tí supporti narušení. Že proste ten support nedokáže byť normálny. To je, mňa to strašne frustruje. Mňa to neuveriteľne frustruje. Tí supporti nie sú normálni. Ako videl som relatívne normálnych midlanerov. Videl som aj relatívne normálnych toplanerov. Ale ja som nevidel normálneho supporta, ktorý sa vie hýbať po mape, ktorý vie kontrolovať drakov, ktorý vie kontrolovať riftov. Ten support v živote neodíde z dola. On tak kvasí ako kokot. On sa nepohne z tej spodnej línie. On sa nepohne z tej spodnej línie, pretože on je dole. On je support, on má byť dole. Obetujem jednu výhru. Obetujem jednu výhru, budem mať menší minerit, ale píkam si spodok. No. Budem mať oveľa kľudnejšie zápasy. No a to sa proste nedá. Jediný kľudný zápas bol tento z dola. Toto bol jediný zápas, kde som vedel, že OK, asi sme vyhrali, sme v pohode. A ja som v pohode. Ti hovorím. Hen kokotík. Kokotík už nešiel ďalej henkové zápasy.
To je zaujímavé, že vyhral Jankovi zápas. A išiel normálne draft picky, nedáva zmysel. Dáva toto niekomu zmysel, vyhrať Jankovi zápas a bojíš sa púšťať Jankovi zápasy ďalej. Čo si uvedomuješ vo svojom tupom mozgu, že na to nemáš? Ja nechápem, proste nerozumiem týto ľuďom. Prečo si si to neuvedomil skôr? Prečo si si neuvedomil, že na to nemáš? Predtým, ako som ťa dostal do zápasu a musel sa s takým primitívom ako ty trápiť. To je tiež dobrá otázka. Proste on si to uvedomí potom, ako som sa s ním trápil v zápase. Potom, ako mi skoro prehral zápas, ten najvíc, aký to bol kokot. Tak potom prestal odsýpať rankový zápas, začal si dávať svoje normálne drafty. Som šokovaný. Nič, ja si už píkaj iba spodok. Ako fakt. Oj, to je... Na. Jedine, čo musím spraviť, je odísť odtiaľ, nie dva level, ale odísť odtiaľ, level a pol. Keď bude mať level a pol, je čas ísť na top. Level a pol, keď bude. Level a pol. To je ten čas. Lebo okolo levelu a pol, keď mám dole, môj kokoti top lane zvyknú skapínať. Do dvojky, ak budem čakať, môj top lane skapé. A ja nedám kill naspäť. To, že skapé, nevadí. Oni skapú aj tak. To nesmie k pestnúk, aj ja mu upiči. Lenže ak nebudem dávať killy, ak ja nebudem dávať killy na tých kokotov naspäť, prehrali sme. To je celé iba o tom. A v podstate vždy to bolo o tom. Ja musím využívať tých kokotov ako bait a dávať cez nich killy naspäť. Potom nakoniec doma. Musím si stavať dve defenzívne veci. Musím si postaviť dve defenzívne veci za sebou. Buď to bude Deadman a Tormail, alebo to bude Deadman a Force of Nature. Nemám na výber. Pretože je to veľmi ťažké, pokiaľ si postavím tretiu vec na damage. Je to brutálne ťažké. Musím všetko oborávať, nemôžem ma ničím trafiť. Nemôžem engageovať súboje, to je najväčší problém. To je ten problém, že keď si postavím do defenzívne veci za relajkov, ja môžem engageovať súboje, lebo viem, že prežijem. Kdežto keď nepostavím do defenzívne veci, ja nemôžem engageovať súboje, lebo je šanca, že neprežijem. Hm? Nevadí. Dorazíme tréning do bojového potkana. Ja ti hovorím, to je pekujúci spodok. Nebudem fixovať na koho to udolo. Nope. Lebo áno, džungler tam dojde a zvykne s tým kokotom skapať, to je pravda. Ale tá pointa je, že džungler takisto skape aj tak. Rozumieme sa? Že džungler skape aj tak vždy. To znamená, či skape v džungli, na drakovi, na riftovi, alebo skape genkovaním jedného kokota dole, tam sme nič nestratili, hej. Pretože spodná línia, kokot, nebudú tam non-stop mŕtvi dvaja. Lebo to nič nezaručuje. Sú tam dvaja kokoti, džungle ich pôjde genkovať. Skapujú všetci traja, prehrali sme zápas. Mám neužitočných kokotov dole, plus džungler sa odsral s nimi, alebo je kokot. Nie, ako dobre, no. Bohužiaľ. Musím prijať svoju rolu spodné línie. V podstate ja som rád za spodnú líniu, odtiaľ som najsilnejší, odtiaľ najviac expo. Za spodné línie môžem chodiť, kde chcem. Mám kokota na mide, ktorú môžem využívať ako bait. Mám kokota na tope, ktorú môžem využívať ako bait. Dole jeden kokot, ktorý ma úplne nezaujíma, čo bude robiť. Nech si robiť, čo chce, môže ísť 0-10, mi to úplne jedno. Ak dám jeden shutdown, tak som v pohode. Jeden kokot nenafíduje tak, ako dvaja. Je to jasné, no, je to jasné. Je to jasné.
to je jasné. Spodná línia prichádza do overu. Dobre, páni, vidíme, co vyberá tréning na bolového potkana. Vykúša to zábalo, ten pičus. Nepovedalo sa to pennúť, ale to nevadí, teda pennúť dá to na trojko, ale to je klasika. A tak je to jedno, aké sme to dali. Ten rozdiel je skoro žiadny. Využili sme tie emery aspoň. Sme v pohode. Koľko máme? Dneska dáme 80%? Á, nedáme. Ale dáme aspoň 79 asi, hej no. Ja nedáme, dáme 78 a niečo, zajtra dáme 80, ale pomaličky sa dostávam do toho fachu. Dobre, takže zajkajme dáme to nakoniec, takže pikujem si znova spodok. A títo kokoti 100% prehrali zápas, neexistuje, to sú jednotí ľudia, ale nevedia nič. Vyhrali tí kokoti, to je v piči. Takýto tupí kokoti, takýto neandertálci, takéto odrovnané kokoty. No jasné, to je jasné.